Posledné 2 týždne ste mali možnosť popri posedení v kaviarni Paleta navrhnúť vlastnú limonádu. Do tejto súťaže sa vás zapojilo viac než dosť, no a ja som zvedavý, ktorá z vašich limonád dnes v teste dopadne najlepšie a bude tak v ponuke na najbližšie 2 týždne. Poďme sa na to pozrieť. Trojicu limonád sme vybrali, momentálne sa pripravujú, no a už o malú chvíľu ich ideme ochutnať. No a aké sme vybrali? Sú to tieto 3. Let's go! Najprv si to musím zamiešať. Poďme na prvý. A posledná zelená. Rozhodnuté. Aby som úplne objektívne zhodnotil všetky limonády, tak prvá mi síce veľmi chutila, ale chutila veľmi podobne ako aj ostatné limonády a teda nič zvláštne som na nej nenašiel. K tejto sa ešte vrátim a posledná bola veľmi dobrá, bola aj veľmi výnimočná, tak podobne ako tá kávová, že mala niečo výnimočné v sebe, ale tentokrát som sa ale rozhodol, že pôjdem do niečoho výraznejšieho a sviežejšieho a to je určite jahoda z kiwi. Takže pre mňa je určite výherná limonáda číslo 2, ktorú navrhla Ninuš. Fajnové. Dobre som vybral. Jo. Ak si myslíš, že dokážeš namiešať lepšiu kombináciu chuti do limonády, tak príď do Palety a na tento papier napíš svoju vlastnú kombináciu ingrediencií, no a o 2 týždne možno vyberieme práve tvoju limonádu. Vidíme sa v Palete, kamoši. Čaute.